Dokáže vinovená záhrada? Je to dosť zarastené a pýta si to odbornú ruku vás dvoch. My by sme radi organizovali také interaktívne workshopy. Pritiahnuť turistov na Hore Hronie. Ústredným prvkom tohto priestoru, ktorý je tu za nami, bude altánok, ktorý bude vlastne poskytovať miesto na všetky tie aktivity. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.